Moje meno je Sabina Tomes, mám 26 rokov, pochádzam z Nušte a niekoľko rokov žijem v Bratislave. Od 15 rokov sa venujem vizažistike a pre firmu Farmasy pracujem už nejaký ten ročík, tento rok to budú 3 roky. Ak by som sa mala opísať a mala by som povedať 3 najzákladnejšie veci, ktoré ma opisujú, tak je to určite horúce srdce a teda láska, ktorú prechovávam k celému môjmu životu. Potom je to určite výrečnosť a určite aj túžba dosiahnuť v živote niečo veľké. Takže pracovala som niekoľko rokov pre jednu nemenovanú, naozaj v rámci kozmetiky veľmi známu firmu, ktorú určite nebudem menovať, ale bola som tam 3 roky. Získala som tam naozaj veľmi veľa kontaktov, posunula som sa tam, čo sa týka toho make-upu, naozaj na trošku iný level, avšak ma v tejto práci nečakal ani finančný, ani kariérny rast a preto som jedného dňa s mojou kamoškou úplne nezáväzne išla pozrieť Interbeauty v Bratislave, kde som sa prvýkrát dostala do kontaktu so značkou Farmasy. Mali tam ich veľký stánok, bola tam moja sponzorka Mirka Kuzmová, ktorá ma hneď stiahla, že si make-up artistka a zaujíma ma tvoj názor, potrebujem ho počuť. Takže dal mi vyskúšať niektoré produkty a už hneď na tak ten prvý swatch, čo som chytila, ich prvý rozjasňovač, ktorý vtedy ešte mali vo výrobe, som naozaj bola extrémne prekvapená z tej kvality, lebo to bol naozaj brutálne pigmentovaný ten rozjasňovač a naozaj som si myslela, že nad tú našu značku niet, čo sa týka všetkých produktov. Avšak už tento prvý produkt nevybil dých, takže som bola naozaj milo prekvapená. Samozrejme, že ma Mirka zaregistrovala rýchlosťou svetla. Dostala som od nej aj nejaké vzorky, katalóg, ale priznám sa, že som túto tašku položila a vôbec som sa tomu nevenovala. Takže som sa k tejto taštičke zázračne dostala až možno nejaké 3 mesiace, kedy som skúšala aj ďalší produkt. K tejto taštičke som sa dostala až po 3 mesiacoch, kedy som skúšala aj ďalšie produkty a vtedy som jej naozaj už napísala, že som brutálne prekvapená a že by som chcela asi teda poskúšať tie produkty viac. Zároveň som stále bola aj v tej súčasnej práci, ale priznám sa, že som už takých 30% produktov, s ktorými som sa líčila, použila Farmasy, takže bolo to kombo aj stará značka, aj už Farmasy. A teda naozaj som to mala v hlave a stále mi to vrtalo a do toho nastal deň, kedy ma Mirka prišla pozrieť do tejto mojej práci a pozerala sa tak na mňa, že tam naozaj 8 hodín proste stojím na tej kamennej predajni a hovorím, že Sabina, je ťa tu škoda. A odtedy som naozaj začala nad tým tak premýšľať, že by som mala využiť ten svoj potenciál a tú svoju túžbu, že ja sa chcem niekde posunúť a teda už asi mám reálne aj možnosť sa niekam posunúť práve s touto značkou, takže som si povedala, že idem to vyskúšať, aj keď som predtým absolútne netušila, čo je MLM systém, povedala som si, že idem do toho. Farmasy mi zmenilo naozaj život úplne od základov, aj keď sa to možno zdá ako klišé, ale táto firma naozaj dokáže ľuďom meniť životy. U mňa by som asi spomenula to najdôležitejšie a to bola tá finančná sloboda, že si to viem porovnať s tou prácou, kde som bola naozaj fixovaná niekde od do, musela som to proste odrobiť, zatiaľ čo vo Farmasy si vytvorím deň, po ktorom som naozaj vždy túžila. Takže si môžem proste vybaviť veci, ktoré potrebujem, môžem si zariadiť ten pracovný čas a teraz, keď som ako keby ja si pánom svojho času, tak si môžem proste venovať proste ten biznis naozaj môžem budovať ten biznis naozaj na takú úroveň, na ktorú chcem, pretože sa tomu venujem s láskou a naozaj niekoľko hodín, koľko chcem a samozrejme aj odkiaľ chcem, takže to je na tom win-win. Ďalej je to určite aj takéto cestovanie, ktoré som predtým tiež nemala umožnené. Vďaka Farmasy sa môžem zobrať v decembri do Thajska na mesiac s priateľom, kde som mohla pracovať, mohla som byť v teplúčku a zároveň som si takisto budovala proste ten biznis, takže tu je extrémny potenciál v tom, že vy môžete byť kdekoľvek na svete, ale stále pracujete a ste spojení s tým, čo vás proste najviac baví. A čo sa týka finančnej slobody, tak určite by som vypichla aj tu, pretože by mi ani vo sne nenapadlo, že si v 26 rokoch vďaka tejto firme budem môcť odškrtnúť veci, ktoré som mala naozaj na wishliste už dlhé roky a ani sa mi nesnívalo, že sa k ním proste dostanem takto rýchlo, takže určite to budú aj materiálne sny a celkové tieto veci, ktoré sú s tým spojené. Vďaka Farmasy firme som sa naozaj dostala do destinácií, ktoré takisto boli na mojom wishliste. Určite začnem milovaným Tureckom, keďže firma je turecká, takže bola som v Istanbule, v Kapadokii, v Marmarise, v Antalii, ale samozrejme, že sme boli aj v iných destináciách, ako napríklad Dallas, Miami, Mexiko. Úžasné. Možno si niekto povie, že je nereálne, aby nejaký ambasador používal že všetky produkty z jednej firmy, ale ja naozaj používam skoro všetky produkty z našej firmy
a nedá sa proste vybrať úplne, že najobľúbenejšie, ale keď musím, tak poviem aspoň 2 produkty a je to určite náš legendárny VFX Makeup a určite to je potom nechtíkový balzám z línie Calendula. Aktuálne sa nachádzam vo farmácii na pozícii platinový riaditeľ. Mám priamo pod sebou 4 riaditeľov. O celkovej štruktúre, keď si spomeniem na najúspešnejší mesiac, na ktorý si najradšej spomínam, pretože ma najviac motivuje, tak je to cca 66 pracujúcich ľudí celkovo v mojej hĺbke. Ak by som mala opísať vzťah s mojim tímom, tak naozaj som s nimi neustále v kontakte. Nazvala by som sa ako priateľský líder, čiže naozaj vedia, že mi môžu dôverovať, som tam stále pre nich, ale zároveň by vám aj vedeli povedať, že som drsná, takže si myslím, že je tam taký ten balans medzi tým, že som priateľská, ale zároveň sa rešpektujeme a myslím si, že všetko úplne spolu hrá a funguje. Ak by som mala zhrnúť, ako viem zaradiť farmáciu do môjho bežného súkromného života, tak mám naozaj rodinu, ktorá ma v tom podporuje, mám úžasného priateľa, ktorý ma v tom podporuje a myslím si, že je to celá taká pekná súhra, že chápu to, že mám telefón v ruke, pretože vedia, že sa nehrám, ale vedia proste, že pracujem, takže máme všetci v tom jasno a tešia sa za mňa. Prečo si myslím, že som úspešná? Myslím si, že to bude najmä preto, že som to nevzdala. Naozaj MLM biznis a celkovo táto práca vo farmácii ma naučila, že keď chcem niečo dosiahnuť, tak musím byť konštantná a nemôžem to vzdať po 1 mesiaci, ako sa mi niečo nepodarilo, takže dovolím si tvrdiť, že je to dlhoročná makačka, ale naozaj potom to stojí za to. Ako som spomínala, som na tej platinovej pozícii, za ktorú som veľmi vďačná. Moje cieľ na tento rok je mať v štruktúre 12 priamych riaditeľov, čo by predstavovalo diamantovú pozíciu. Farmácii značku vnímam ako jeden neobmedzený zdroj možností. Myslím si, že naozaj je tam brutálny potenciál do budúcna posúvať sa v technológiách, v produktoch, vo vzťahoch, naozaj úplne vo všetkom. Najviac ma na farmácii baví to rodinné prostredie, ktoré nám vytvárajú. Máme perfektný manažment, máme skvelého generálneho riaditeľa, takže naozaj si myslím, že to všetko ťahajú na svetovú MLM úroveň. A myslím si, že naozaj ideme takým iným štýlom skrz týchto vzťahov, pretože v ostatných MLM firmách netušíte, kto je aký sponzor, netušíte, kto je proste riaditeľ, kto je manažér. Tu vo farmácii je úplne zvykom, že vy idete proste na privátnu vílu k vašemu šéfovi a rozprávate sa tam v kuchyni s jeho mamou. Takže oni vás naozaj berú ako takú rodinu a presne potom aj také vzťahy my všetci spolu máme. Ja si myslím, že farmácii by mal vyskúšať naozaj každý, kto túži po zmene a kto by sa chcel niekde v živote posunúť, nakoľko toto je firma, ktorá nikdy nebude stagnovať a stále bude iba rásť. Bude proste mať nové produkty, bude mať nové motivácie, bude mať nové cestovanie, proste stále tu bude niečo nové. Čiže človek, ktorý je otravený nejakým stereotypom, tak toto je podľa mňa práca pre neho, pretože sa tu stretne naozaj s novými ľuďmi, posunie sa mimo svojej komfortnej zóny a naozaj sa z neho každým dňom stane lepší človek, pretože bude postavený do takých situácií, do ktorých by v klasickej práci proste v živote nebol. Ak teraz práve pozeráš toto video a váhaš, či sa máš ku nám pridať, tak jasná odpoveď je určite áno. Držím ti palce, aj keď to nebude vždy ľahké, určite prekonaj samu seba, určite vystup zo svojej komfortnej zóny, pretože za tou komfortnou zónou ťa čaká naozaj niečo oveľa lepšie ako to, čo zažívaš práve teraz.